čo si už dnes doktori nevymyslia, taká milá, pekná dáma. A ak sa smiem opýtať, na čo ste si to nechali robiť? Tak nemala som zadok a toto je teraz v trende. Aha. A kdeže vám to robili? To ešte nemôžem prezradiť. Ale bola to prestížna klinika v zahraničí. Tak ako to, že nemôžete? Ani nám? My to nikomu nepovieme. No to fakt nemôžem. Mám exkluzívnu zmluvu o mlčanlivosti. Ale všetko sa dozviete na mojich storičkách. Bohužiaľ. Máte aj exkluzívnu infekciu. To nie je možné. Tam bola hygiena na úplne inej úrovni. Hygiena s tým nemá vôbec nič spoločné. Pri súkromných klinikách ide vždy o biznis. Nútia lekárov robiť 6 až 8 operácií každý deň. A to sa zákonite musí odraziť na ich výkone. Tým chcete povedať čo? Chcel povedať, že aj keď ste ušetrili nejaké peniažky, aby sme vám to dali do poriadku, bude to stáť veľa času a trpezlivosti. A koľko veľa? A kedy to bude mať pekné? Cestou lietadlom ste infekciu iba urýchlili. To musíš vidieť, poď. Poznáš ho? Ja poznám, kto to je. Musíš ho poznáš. Ja na to nemám čas. Ja to je ona, to je určite Žaneta Malová. Kto? No tá, ty ju nesleduješ. Niečo, to je nejaká herečka? No, dalo by sa povedať, počkaj, tu ju mám. Áno, to je 100%. Ježiš, no aby si sa nepototol. Čo? Poď. To je ona. Dobre, začneme liečbu celkovými antibiotikami. Ale ešte poprosím zobrať vzorky na kultiváciu. Jasné. Toto fakt musím ostať. No, niekoľko hodín určite, aj keď to tu nie je také exkluzívne a prestížne. No, ale lekárov tu máme určite lepších. No, dobré. Hlavne mi ten nový zadok zachráňte.